Poznávať prírodu a jej bohatstvo, spoznávať okolie a prostredie okolo nás. Aj o tom je jedno z tradičných podujatí v Múzeu slovenskej dediny s názvom Človek a príroda. To sa konalo v slnečnú nedeľu uprostred septembra. Jeho súčasťou bola výstava orchideí, ktoré sú charakteristické nad pozemskou krásou, vôňou a svojou farebnosťou. Priťahujú pohľady a každý sa rad pokochá nad ich jedinečnosťou. nahliadnuť do sveta kvetí nám dovolila pestovateľka orchidejí Lucia Kitková. Sú to teda rôzne druhé orchidejí, ako napríklad katlé, potom máme aj aniciáru, ludy, siete sú zase ozdobné napríklad nie kvetom, ale nistom a takisto aj klasické falenopsisy, ktoré bežne vedia si ľudia kúpiť v obchodoch. Ľudia sa pýtali na ich pestovanie starostlivosť, no aj to, koľko stojí najdrahšia orchidea. Tak je to papiopedium ročildianum a táto orchidea sa zhruba hybe dospela, ale rastlina v sume 5000 eur. Všeobecne je veľmi dôležité si uvedomiť, ako máme orchideum či máme orchideu, ktorá je ako falenopsis pestovaná na korune stromov hej, v pôvodných podmienkách. Čiže taká orchidea vyžaduje zanievku, ktorá nie je moc častá, pretože ona potrebuje dobre preschnúť. No a alebo či máme terestrický typ orchidei, ako je napríklad papilopedinium, klasický črievičkovec, ktorý sa nachádza aj u nás. No a takéto papilopedinium napríklad to potrebuje už viacej zeminy, aj takúto hrubšiu štruktúru, takže to môžeme polívať častejšie. Návštevníci mohli nahliadnúť do života hmyzu, spoznávali invázne rastliny či kaktusy. Dôraz sa kladol aj na neživú prírodu, a to ukážkami ryžovania zlata. Musíme pomaličky, vieš, aby ten piesok podplavilo a zlato tam ostane, lebo je ťažšie. Zlato som ryžoval, no. Je to ťažké? No tak ja som to vlastne nevedel na začiatku. Ale teraz som prišiel na to, ako sa to robí. A našiel si dní zlato? Hej. Aké veľké? Veľmi malé. Dostali sme sa aj k výstave rastúcich húb a hubárskej poradní. Na odborníka sa mohli hubári obratiť so svojimi otázkami, pretože huby si môžeme veľmi ľahko pomýliť. Manžela som chcela vyťahnuť, aby sa išlo trošku medzi ľudí, lebo je stále len doma. Je to aj o hubároch, takže dúfam, že stihneme tu prednášku o hubách, takže niečo sa možno naučí. Chodí na huby, ale nikdy není si istý s tými hubami, takže budeme vidieť, že či sa niečo naučí. Mali by pozerať nie z hľadiska fotografií a podobne, ale z hľadiska tých znakov. Čiže napríklad pri tých muchotrávkach je to tá pošva spodnej časti hlúbika, samotný klobúk s lupeňmi a takisto aj plachtička, ktorá je vlastne pod klobúkom. Medzi tie najhlavnejšie je to samozrejme muchotravka zelená, ktorá je veľmi premenlivá a preto sa dá ľahko pomýliť s inými jedlými druhmi, ktoré zbierame a je veľmi nebezpečná. Hubári najčastejšie zbierajú hríby, suchohríby, kozáky či masliaky. Natrafiť môžu aj na hríb satan. Je to hríb, ktorý, ktorý je jedovatý, ale samozrejme pri veľmi dobrom tepelnom spracovaní stráca tú svoju jedovatosť. Skorej musíme dávať pozor na niektoré niedle druhy. A to je podhryb žlčový, ktorý je veľmi silne horký. Alebo podobne v našich podmienkach si zamieňajú hryb červený. Bol tu skalopus, ktorý je mierne horký a je nejedlý. Podľa mykologa bude v prípade dobrých podmienok bez mrazov pokračovať hubárska sezóna aj začiatkom októbra. Zelenú malo aj spoznávanie krásy flóry a fauny Národného parku Malá Fatra a niektorí sa vybrali aj po stopách živočíchov. S detičkami sme pozerali stopy zvieratiek a oni sú v tom dosť rudované, má sa len 3 roky, ale tak my učíme od detska k prírode. Takže zvieratka, toto s pánom diskutujeme o rysoch, takže veľmi zaujímavé aj celkovo podujatie. Hlavne ľudí treba učiť o tej prírode, si myslím, čo najviac. Aby boli vedení skôr tomu životu v prírode ako k tomu urbanistickému alebo mestskému. Teda to je môj názor.